Júl. Slnko páli. Pôda je smedná. Vaše chrbty sú zohnuté od práce. Celé mesiace ste sadili, polievali, okopávali, čakali ste. A teraz, keď sa konečne blíži čas žatvy, pozeráte sa na toto. Toto je múčnatka. Toto je pleseň zemiaková. Toto je tichý zabijak vašej úrody. A vy v snahe zachrániť, čo sa dá, robíte tú najväčšiu chybu. Myslíte si, že pomáhate? Že bojujete? Ale pravda je krutá. Svojimi vlastnými rukami túto skazu len urýchľujete. Ten biely prášok, ktorý považujete za spásu? Čo skoro uvidíte, prečo je to často len ďalší klinec do rakvy vašej záhrady. Váš sused vám to poradil. S dobrým úmyslom, samozrejme. Čítali ste to v časopise, videli na internete. Recept je vždy jednoduchý. Zober sódu bikarbónu a posyp to. A tak sypete. Bez miery. Bez rozumu. Dúfate v zázrak. Ale chémia nie je viera. Chémia je exaktná. Čo sa stane, keď na vlhký list nasypete koncentrovaný hydrogén uhličitan sodný? Vytvoríte agresívny, zásaditý roztok. Pálite jemné pletivá listov. Leptáte ich ochrannú vrstvu. Otvárate nové brány pre ďalšie infekcie. A čo poda? Ten prášok, ktorý pada na zem, ten mení jej pH. Robí ju zásaditejšou. Takže nielenže pálite listy, ale zároveň dusíte korene. Bránite im v prístupe k potrave. Je to pomalá, tichá sabotáž. Tie zázračné recepty, to je čisté šarlatánstvo. Nebezpečný mýtus, ktorý sa šíri rýchlejšie ako samotná pleseň. Sóda bikarbóna nie je pesticíd. Nie je to všeliek, je to nástroj. A my vás naučíme, ako ho používať správne. S rešpektom a s rozumom. Aby ste nepriateľa porazili, musíte ho poznať. Pozrime sa teda zblízka na to, proti čomu bojujeme. Pleseň nie je špina. Je to živá huba. Mikroorganizmus s jediným cieľom – rásť a množiť sa. Jej spúry sú neviditeľné, sú všade. V pôde, na náradí, vo vzduchu, ktorý dýchame, čakajú na svoju chvíľu. Na ideálnu kombináciu tepla a vlhka. Stačí pár hodín ranej rosy, teplá letná búrka, keď spora pristane na vlhkom povrchu, začne klíčiť. Ako semienko. Toto vlákno prerazí povrch listu a zapustí korene priamo do buniek rastliny. Začne z nej vysávať živiny a vodu. Rastlina hladuje. Slabne. Tie biele a hnedé flaky, ktoré vidíte? To je už len vonkajší prejav. Vnútri rastliny už prebieha prehratý boj. A teraz k sóde. Prečo nefunguje ako liek? Pretože nedokáže preniknúť dovnútra rastliny a zničiť už rozvetvené podhubie. Skutočná sila sódy bikarbóny spočíva v prevencii. Jej slabý zásaditý roztok mení chemické prostredie na povrchu listu. Pre sporu plesne je to ako pristať na púšti. Nedokáže v takomto prostredí vyklíčiť. Nemôže začať svoju deštrukciu. Rozumiete? Nezabíjate pleseň, ktorá už je dnu. Bránite novej plesni, aby sa dnu dostala. Staviate ochranný štít. Naši predkovia nemali moderné fungicídy, mali len skúsenosti. Generáciami overené postupy a vedeli, že kľúčom je miera a pravidelnosť. Takže odložte vrecko so sódou. Zoberte si váhu a odmerku. Budeme pracovať presne. Toto je jediný recept, ktorý potrebujete. Základom je voda. Najlepšia je dažďová voda, alebo aspoň odstáta. Pripravte si 4 litre. Teraz sóda bikarbóna. A teraz pozor. Presne jedna polievková lyžica, nie kopcovita, zarovnaná. Na 4 litre vody. Tretia, tajná prísada. Obyčajné tekuté mydlo. Potrebujeme len pár kvapiek. Mydlo znižuje povrchové napätie vody. Pomáha roztoku na liste prilnúť. Dážď ho hneď nezmije. Teraz všetko dôkladne premiešajte. Kým sa sóda úplne nerozpustí, nalejte do čistého postrekovača. Starý mosadzný alebo obyčajný plastový, na tom nezáleží. Dôležité je, aby bol čistý. A teraz prichádza majstrovstvo. Aplikácia. 2 pravidlá sú sveté. Načasovanie a technika. Pravidlo prvé. Načasovanie. Striekajte vždy skoro ráno, kým slnko nemá silu. Nikdy nestriekajte na priamom poludňajšom slnku. Kvapky vody na listoch pôsobia ako malé lupy. Pravidlo druhé. Technika. Musíte striekať dôkladne, hlavne zo spodu. Vytvorte jemnú hmlu, nie prúd. A posledná vec. Dôslednosť. Opakujte postrek raz za 7 až 10 dní. A vždy po každom výdatnejšom daždi. Vidíte? Nie je to žiadna mágia. Je to len poctivá práca založená na pozorovaní a porozumení. Prestaňte veriť v jednoduché, rýchle riešenia, ktoré sľubujú zázraky. Záhrada neodpúšťa skratky. Odmenuje len trpezlivosť a vedomosti. Keď to urobíte správne, toto bude vaša odmena. Nie spálené flakaté listy, ale koše plné zdravej, voňavej úrody. Starý farmár stojí uprostred svojej záhrady. Zhlboka sa nadýchne, odlomí si zrelú paradajku a s pôžitkom sa do nej zahryzne. Na tvári má spokojný úsmev. Toto je chuť víťazstva. Víťazstva rozumu nad mýtmi. Ak chcete viac takýchto rád, ktoré sú overené časom a skúsenosťami, prihláste sa na odber nášho kanála. Ukážeme vám, ako pracovať so zemou, nie proti nej. Pretože vaša úroda si zaslúži len tú najlepšiu starostlivosť. A pravdu.